Opa! Čipa! Čauko, čau! Zdravia vás muži Tatier! Hello Dolly! Je koniec mesiaca, začína nám výzva doby Tatry, do ktorej sme sa ako muži Tatier samozrejme museli zapojiť, vyskúšať svoje sily. No ale pred takýmito ťažšími túrami je čas trošku začať sezónu ľahšie. A vybehnú to na sucho. Hore, hore! Na sucho, takže sa nachádzame pod horou Fuji. Pri obalovačke. Pri obalovačke. Náš dnešný cieľ je Zamčisko. Zamčisko. Ideme rozchodiť topánky, trošku sa prejsť v nedeľu, nadýchať čerstvého vzduchu. Možno si to dáme dvakrát. Hore, dole, hore, dole. Tak určite. Tak poďte s nami a uvidíte, jak nám to pôjde. Hýba, hit! Čau! Čau, schváti. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Krížikov. Netreba mať Boha pri sebe. No nie. Jako jo, hlavne v nedeľu. Či čo, Glovo, k tomu povieš? Mne nám napíšu ľudia do komentu, keď to poznajú, že čo to je. To je kríž teda aký, nie? Ale to je taký, tu asi omša robia, nie? Alebo dačo také. Salesiani? Salesiani. Či iná kasta? I live. Prvý kopčík za nami, malý. Lebo... Čo, môžeš mi povedať, čo tak funíš? Už funíme, deficit, kyslík, všetko. Po dvoch minútach odpalaný? Tak dlho sme neboli na takejto šlapacej túre. Začína to výborne, to začína. Výborne, ale pekne. No, nás opáli aspoň, keď nič. Aspoň tak. Ideme behať? Nie, potom. Druhá. Druhá jazda bude behom. Hej. Poď. Dýchaj. To si napadí toto. No dobre, ideme sa občerstviť. Hop. Hopa, a sme hore. Trvalo nám to 50 minút, takže celku rýchlovečka, žiadny masaker. Pôvodne písalo, že hodinu 10, no len nevychádzalo nám to, tak sme si trošku podbehli. Trošku sme si podbehli, trošku silnejšie tempo, ale ako v pohode ideme to dať asi ešte raz, aby nám bolo dostatočne. Malo nám. Dáme si ešte, a ešte aj gulaš by sme si dali tu, ale nemáme suroviny zo sebou, na budúce keď pôjdeme, tak zoberieme dať čo ešte, že si tu varíme. Také tieto ovady! Ovadíky. Lebo má rád ovadíky. No nič, zakuríme. Uvidíme. A ideme domov. Čau. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
hide behind redemption. Honesty is a one-way gate. Bolo, čo to papkáš? Day up. Tak akože každý deň to vyšvíne do výšin. Lebo sa z toho zosereš. Takže dobrodka, hej? Jak správne detko. Keď deti môžu, čo my sme horší? Je to kvalitka, ti poviem. Ale hlad je hlad. Hlad je prezločený smet. Nič, ideme dole, ale už ideme tamať. Cestu tamať. Dole na Kvetnicu ku jazierku. Super, tešíme sa. Iba že by nie. Iba že by nie. Ale behom. Ja furt behom. Vidíme sa dole. Čau. Tu. Taká paráda toto tu. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who have... Čo, čina pršať? Hlavne ťa za***, viem. Hej, jasné. Kaďo, tu hore naspäť? No, toto je to normálne tempo. Ha? Chvala Bohu. Dobre to bolo. Celý som mokrý. Desať tisíc krokov. Sa akurát vidím to auto. You just let me eat my weight in glee. I live inside my own world of make-believe. Kids... Hop! Je to tu. Zháňal niekto prvú pomoc? Zháňal. Prvú pomoc súrne potrebujeme. Nie, v pohode. Samozrejme, že v pohode. Dneska sme to zase raz zvládli. Nebolo to nič ťažké. Koľko nám to trvalo teraz? 3 hodinky nám to trvalo, 3 minúty. Vzdialenosť prejde na 7,2 km. Takže soku v pohodičke. Dali sme sa trošku obklukov. Trošku hore, trošku dole a potom znova hore. A tak, potom tak. Znova dole, ale v pohodičke. No, čiže keď sa vám videjko páčilo, dajte nám like. Odber. Koment. Odber. Koment. A hlavne zás odber. A veľa komentov. Píšte vlastne. Napíšte nám dole, že keby ste chceli s nami na krývanie alebo nejaký iný vršok, ktorý máme. Tak v popise si nájdete na nás kontakty. Alebo nám napíšte na e-mail, alebo na Muži Tatier, Facebook alebo Instagram. Všetko je dostupné v popiskoch. Dole. Nech sa páči. Nech sa páči. Vidíme sa znova. Kedy? Čo skoro. Dovidenia, do počutia. Adios. Čau. Idete, očistíte si nožky. A tu panko vás ponúkne dajakým energy drinkom. Zdravým energy drinkom. Bez cukru, bez všetkého, bez kofeínu.